Minul som čítal taký článok. V nejakom ruskom mestečku, menšom meste, na letisku sa stalo toto, že lietadlo sa rozbehlo pri štarte po tej štarcovacej dráhe a na konci tej dráhy zastalo, pekne sa otočilo a prišlo naspäť na svoj štand. A ľudia nevedeli, bomba, alebo čo sa deje, sedeli hodinu nič, hodinu a pol nič. A po pol druhá hodine prišla letuška pre tých cestujúcich a povedala, že prepáčte, ale pilotovi sa pri štarte nepáčil zvuk pravého motora. Tak nám chvíľu trvalo, kým sme našli pilota, ktorému to nevadilo. Príjemne!